Milí diváci, sledovali ste taliansku rozprávku o večnom boji dobra a zla, lásky a zrady, jaskyňa Zlatej rúže alebo princezná Fantagiro. Zdravie rastie v prírode a vedia to aj deti. Majú radi ságu, ľahko sa rozotiera, je lahodná a zdravá, všestranná a skvelá na chlieb. A preto sa s ňou treba často deliť. Sága. Zdravá pochúťka pre malých i veľkých. Novinka z Palmy. Čekoslovákien baritón Martin Babčák. Takto nejako to zaznelo u slávneho tenoristu Luciana Pavarottiho v ten slávny deň 1. novembra 1992 v americkej Filadelfii a náš Martin Babčák vedel, že sa v tej chvíli stal laureátom medzinárodnej speváckej Pavarottiho súťaže. Svoje víťazstvo si vyspieval áriou kráľa Alfonza z opery Gaetana Donizettiho Favoritka. No a potom sa vrece s ponukami samozrejme roztrhlo. Vystupoval v americkej Filadelfii, v Taliansku, v Nemecku, vo Švajčiarsku. Ako solista opery Slovenského národného divadla nahral v rozhlase pod taktovkou dirigenta Roberta Stankovského niekoľko krásnych árií a spoločne s režisérom Marianom Chudovským pripravil program, ktorý vás v tejto chvíli pozývame sledovať.